Pekný dobrý deň želáme vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli počúvať alebo sledovať náš podcast Čo vy na to, pán doktor. Máme naozaj radosť, ak spoločne s nami strávite najbližšie chvíle a budem rovnako s vami zvedavá na svoje otázky, hlavne teda na hlavné odpovede nášho dnešného hostia, ktorým je pán doktor Roman Sokol. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Vy ste, pán doktor, urológ, urológ, ste z privátnej kliniky v Trenčine a pre mňa je naozaj vzácne, že ste si našli čas na náš podcast, pretože chceme sa rozprávať o mužskej téme, o téme, ktorá sa týka teda vašej profesie. Budeme rozprávať o prostate, o rakovine prostaty a asi sa so mnou zhodnete na tom, že dosť veľa sa o tom hovorí, aspoň ja už som toho čo to počula, ale mám pocit, že naši chlapi to ako si nechcú riešiť, tú svoju prostatu. Vedia vôbec muži na Slovensku, čo je to prostata, na čo im slúži a kde ju majú? No, môžem potvrdiť vaše slova. Myslím si, že 99% mužov ani netuší, čo je prostata. O tom, kde ju majú, sa asi dozvedia, alebo keď idú na urologické vyšetrenie, alebo keď majú nejaké problémy, tak tušia, kde prostata je. Ja vám chcem ešte najskôr poďakovať za pozvanie a za timing tejto relácie, tohto podcastu, lebo budeme mať november. A november je mesiac mužského zdravia. Movember, takzvaný v Spojených štátoch a v západnej Európe je typický tým nechávaním takých krásnych, nádherných, bizarných fúzikov, ktoré symbolizujú mužské zdravie a mužské zdravie je hlavne prostata. Ste hovorili, že mnoho mužov nevie. Ja sa častokrát aj s mojimi kolegami zamýšľam nad tým, že prečo muži nechodia na prevenciu. Viete, príde ku mne muž na vyšetrenie, ktorého karta obsahuje 3-4 strany. A je to tým, že jednak ženy dbajú o svoje zdravie výrazne viac, jednak žena má svojho gynekologa, čo je prirodzený, ide k nemu prvýkrát, keď dostane menštruáciu, nastavenie eventuálne antikoncepcie, prvýkrát otehotnie, druhýkrát, tretíkrát majú možno niekedy s tým istým mužom. Tak, ako hovoríte. A čiže ženy oveľa viac vo väčšej miere dbajú na svoje zdravie. U mužov to tak bohužiaľ nie je. Nie, ale my sme tu práve preto, aby sme to napravali, aby sme im podsúvali to, že halo, tu máte tú prostatu, je to teda tá malá žliazka, alebo čo je prostata? Takto zoberente slova, že u muža to tak nie je späť. U mužov to tak nebolo. Ale teraz v posledných rokoch, možno posledné 2, 3, 4 roky, výrazne pribúda počet mužov, ktorí sa odhodlajú a idú na preventívne vyšetrenie. Je to spôsobené niekoľkými vecami. Je to spôsobené jednak tlakom od manželiek, tlakom od príbuzných, jednak je to tlakom alebo upozorneniami zo strany zdravotných poisťovní, kde to všetci, ktorí sa venujeme zdravotníctvu, vieme, že najlacnejšia liečba zo všetkých je prevencia vo všetkých ochoreniach. Čiže naozaj teraz výrazne mužov na preventívne prehliadky pribúda. A to je aj dôvod, prečo pribúda aj počet mužov, ktorí majú rakovinu prostaty. Ale hlavne pribúda množstvo mužov, ktorí už teda vedia, čo je to tá prostata, na čo im slúži a ako sa treba o ňu starať. Presne ako hovoríte, pribúda počet týchto mužov. Ktorí sú vzdelanejší, tak je to fajn? Nechajú sa ale mnohí muži napriek tomu. Viete, zase ešte som zabudol povedať a pripomeniem, zapnete si večer televíziu a vidíte nejaké reklamy na doplnky stravy, výživové doplnky, ktoré upozorňujú na problémy s močením, na problémy s erekciou, na problémy s potenciou. A tam aj mnoho mužov zistí, že aha, existujú možno aj nejaké doplnky stravy, myslia si, že sú to lieky, kúpia si ich a očakávajú, že bude niečo lepšie. A to je už možno prvý ten impuls, že ten muž vie, aha, mám tú prostatu, chodím močiť, nie je niečo v poriadku, kúpim si doplnok stravy, nie je to ono, pôjdem k tomu lekárovi. Čiže už aj to je cesta. Aj toto je cesta. Dobre, poďme teraz k tomu, že hovoríme o rakovine prostaty, hovoríme o tom, aby sa muži naozaj viacej venovali aj samým sebe, nielen možno svojim koničkom, ale teda svojmu zdraviu a svojmu telu. Aké sú najčastejšie ochorenia, čo sa týka prostaty? Je to vždy už len ten vrchol ľadovca, tá rakovina prostaty, ktoré je veľa, alebo sú aj iné ochorenia? Nie, je to vekovo špecifické. Mladší muži, dajme tomu do tej 40-ky, mávajú zvyčajne prostatitidy, to sú zápaly prostaty, ktoré sa môžu prejavovať rôznymi príznakmi, častokrát podobne ako rakovina prostaty. Medzi tou 40-kou a 80. rokom života majú častokrát muži tzv. Benignú hyperpláziu prostaty alebo nezhubné nerakovinové zväčšenie prostaty a po tej 50-ke niekedy aj pred 50-kou pribúdajú muži,
ktorí majú rakovinu prostaty. Čiže je to naozaj vekovo špecifické. Povedali ste prostatitída, tak som dobre rozumela. Čím si ju spôsobia muži? Je to tým, že, ja neviem, teraz idem k tomu, že dostal som vlka, hej? Sa vždy hovorilo, že sedíme na studenom. Viem si predstaviť, kde je ten orgán asi uložený, takže prečo mi vznikne prostatitída? Alebo kvôli nie mne, pozor, vám, teda mužom. Čo to spôsobí? Existujú v zásade 4 hlavné typy prostatitídy. U niektorých týchto zápalov prostaty ani nevieme, čo to spôsobí. Niekedy je to tzv. Pelvic pain alebo pánvová bolesť alebo prostatodínia, bolesť prostaty, ale niekedy to bývajú aj nešpecifické zápaly, ako napríklad chlamydie, mykoplazmy, ureaplazmy, niekedy samozrejme prechladnutie, niekedy kombinácia prechladnutie, nadmerné bicyklovanie, sauna, teplo, studeno. My mnohokrát na príčinu neprídeme. Ale je to veľmi nepríjemné, tí muži majú tlaky na perineu, to znamená medzi konečníkom a semeníkmi, chodia častokrát močiť, sú nervózni, ten tlak je taký, že nedokážu obsedieť. Je to aj z pohľadu urologa, je to v celku nepríjemné ochorenie. Ja mužom, ktorí majú zápaly prostaty, keď prídu a máme ich liečiť, tak z obľubou poviem jednu vec. Viete, to je beh na stredne dlhé trate s nejasným dobehom do cieľa. A máme takú hru, kde od 1 do 100, kde hádžete a prídete na číslo 93 a napíše vám, vráťte sa o 20 políčok späť. Tak to je liečba zápalu prostaty. S nejasným dobehom do cieľa a s nejasným výsledkom. Dobre, idem k tomu, ak neliečím prostatitídu, môžem si zarobiť na rakovinu prostaty? Nie je to dokázané, ale tí muži, ktorí majú prostatitídu a zápaly prostaty, určite majú oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že v staršom veku budú trpieť na symptómy dolných močových ciest, to znamená problémy s močením, ktoré sú spôsobené prostatou. Prostatou, no. Tak poďme od prostatitídy k rakovine prostaty. Zhodli sme sa na tom, že je to naozaj bohužiaľ jedno z ja vás rovno preruším. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je rakovina prostaty od roku 2021 druhým najčastejším onkologickým ochorením u muža. My sme boli slovenskí urológovia asi pred 14 dňami, sme boli v Českých Buďoviciach na výročnej konferencii Českej urologickej spoločnosti, kde bolo prekrásne ukázaná prevencia všetkými onkologickými ochoreniami v Českej republike a karcinom prostaty v Českej republike prvý. Ročne zdiagnostikujú približne 8 000 mužov s novodiagnostikovaným karcinomom prostaty, ale aby ste vedeli, vo svete je to ročne približne 1 250 000 mužov, ktorí majú novodiagnostikovaný karcinom prostaty. To číslo je obrovské. Obrovské. A práve idem tak trošku vyvalenie sa hneď opýtať, že čo sa stalo, že to tak stúpa? Je za tým aj možno kvalitnejšia diagnostika, že odhalíte viacej tej prostaty? Alebo je ten nárast životným štýlom, zlou stravou? Vieme to už vyhodnotiť? Sú za tým dve veci podľa mňa. Vedela som, že budete mať odpoveď pre mňa. Myslím, že prvá vec je tá, že muži chodia vo zvýšenej miere na preventívne prehliadky. Áno. To je prvá vec. A druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je presne, čo ste povedali, že oveľa lepšia a oveľa kvalitnejšia diagnostika. Môžem povedať, že na Slovensku tento trend, alebo kopírujeme svetové trendy a najnovšie svetové trendy, čo sa týka nielen diagnostiky, ale aj liečby rakoviny prostaty. Výborne, k tomu. Nemáme presné čísla na Slovensku, koľko tých mužov je, aj by sa k tomu dalo v celku zaujímavo prísť, len to by museli kompetentní chcieť a vedieť ako na to, ale naozaj je to v celku jednoduché. Ale myslím si, že na Slovensku je ročne niečo cez 3000 mužov s novodiagnostikou rakovinou prostaty. Keď si to vezmeme, že to dáme na 365 dní a keď to tak zaokrúhlim, je to 8 až 9 mužov každý deň na Slovensku, ktorí musíme povedať, že majú rakovinu prostaty a to číslo je obrovské. Je obrovské, úplne akože je mi ľúto, lebo predpokladám, že sa to netýka iba staršej generácii, že asi tie čísla už sa dotýkajú možno aj 50-60 ročných ľudí. Sú aj mladší ľudia. Ešte aj mladší. Sú aj mladší ľudia. Ja mám teraz v mojej praxi jedného pána, ktorý má 46 rokov, to znamená aj mladší ako ja. A má rakovinu prostaty. V čím mladšom veku platí taká zásada, že v čím mladšom veku sa na rakovinu prostaty príde, tým je horšia prognóza. Ale je veľmi dôležité, teraz napríklad poisťovne upozorňujú mužov a v podstate tlačia ich, aby chodili na preventívne prehliadky po 40-ke, kedy im prvýkrát vezmeme krv a podľa hodnoty krvi voláme potom mužov na kontrole po roku, po 2, po 3, ale obrovský význam
má preventívna prehliadka po 40-ke vtedy, ak máme pozitívnu rodinnú anamnézu rakoviny prostaty. To znamená, ak mal otec, alebo starý otec, alebo niekto z priameho príbuzenstva rakovinu prostaty, tak to má obrovský zmysel. Ja mám niekoľko rodín, ktoré prišli na vyšetrenia, boli 4 bratia a 4 bratia majú naozaj rakovinu prostaty. A tí 3 bratia prišli na vyšetrenie len preto, lebo to mal ten štvrtý. Že to mal ten štvrtý a že sme ho upozornili na to, že bolo by dobré, keby sa aj vaši bratia idú vyšetriť a ak máte syna, ktorý má 40 rokov a viac, bude vhodné, ak ide na preventívnu prehliadku. Teda oveľa viac sa vyšetruje a robíme vynikajúci diagnózu, že vieme nájsť ložiská, ktoré majú 2 až 3 mm, niekedy aj menšie, ktoré sme predtým nevedeli nájsť. To sú tie zázraky, ktoré sa v medicíne naozaj dejú, čo sa týka tých technológií a tých už vašich možností v rámci diagnostiky ako takej. Ale poďme ešte trošku späť. Hovorili ste, že tá prvá ako keby kontrola, prevencia je, že zoberiete krv. To je asi toho sa nikto nebojí, aj chlapi, ktorí odpadávajú z krvi, toto prežijú. Ale predpokladám, že ak sa u niekoho objavia nejaké hodnoty, tak to je už tá cesta, kedy sa ide k tým ďalším, k diagnostickým metodám. Skúsme sa posunúť k tomu, že nám prezradíte, aké sú tie diagnostické metódy a aby som sa trošku zastala chlapov, či sú aj bolestivé. Ja najskôr, my sme rozdebatovali a nedokončili sme, že čo je prostata. Boli ste skúpi na slovo. Ja to teda viem, ale povedzte. Akú má prostata funkciu? Tak. Prostata je žľaza, ktorá je pod močovým mechúrom. A ja mojim chlapom hovorím, že prostata je taký ventil, že močový mechúr je rezervoár, zásobník a prostata je ventil. A močová rúra je hadica. A ten ventil, do toho ventilu sa napájajú akoby aj nejaké ostatné rúlky, ostatné hadičky. A v tej prostate vnútri sú také bunky, také malinké akoby miestnosti, ktoré produkujú jeden enzym. Ten enzym sa volá prostata špecifický antigen. Je to bielkovina, ktorá je veľmi dôležitá na to, aby muž mohol mať deti. Ano. Lebo ejakulát, ktorý sa tvorí v semeníkoch a v nadsemeníkoch, ide ako želatina. Ano. A on sa musí skvapalnieť. A práve táto bielkovina, tento enzym, prostata špecifický antigen, je zodpovedný za to, že ejakulát ide von v takom kvapalnejšom skupenstve a teda dokáže oplodniť ženu. A v čase, keď sa tvorí rakovina prostaty, tie bunky, tie také domčeky, začínajú bujnieť, začínajú sa zosypávať a ten enzym, tá bielkovina, prostata špecifický antigen sa vo zvýšenej miere uvoľňuje do krvi. Čiže to vyšetrenie, ktoré z krvi, tým pádom. Z krvi dokážeme predpovedať, že pacient môže mať rakovinu prostaty. Ale každý tento enzym a každé vyšetrenie má svoju, hovoríme sa tomu senzitivita, špecificita, to znamená pravdepodobnosť, že ten výsledok je naozaj taký, aký je. Takže my pacientom najskôr sa ich spýtame, či majú nejaké problémy, vyšetríme ich, siahneme im v rukaviciach na semeníky, na penis, na podbrúšok, urobíme im ultrazvuk, sonografické vyšetrenie, to je nebolestivé. Ale prichádza fáza konečník. Vezmeme im krvičku, odber krvi takisto nie je bolestivý a potom je mimoriadne dôležité tzv. Digitálne rektálne vyšetrenie alebo vyšetrenie prostaty cez konečník. Veľmi veľa mužov sa tomu bráni, ale ak lekár, a mal by to byť urológ, alebo je to či nie urológ, to vyšetrenie robí s citom, použije samozrejme rukavicu, prst vyšetrovací a dá si na to dostatok gelu, tak to vyšetrenie je nebolestivé. Môže byť maximálne nepríjemné, ale naozaj nebolestivé. A tohto vyšetrenia sa veľmi veľa mužov bojí. Ale viete, keď ženy dokážu ísť na gynekologické vyšetrenia, dokážu ísť do gynekologickej polohy a nechať sa vyšetriť a mať ten pocit, že je to naozaj v poriadku a ten kameň, keď padne zo srdca, u nás je to takisto. Keď tomu mužovi naozaj to pekne vysvetlíte, aký obrovský zmysel má to vyšetrenie. A ja si veľmi vážim svojich učiteľov z medicíny, z lekárskej fakulty v Bratislave. A jeden z nich bol pán profesor Balažoviek, ktorý bol vynikajúci internista, ktorý s obľubou povedal jednu vec. Ak by každý urológ pacientovi zmeral tlak krvi, tak by sme prešli mnohým infarktom. A ak by každý internista vyšetril pacienta cez konečník, predlišli by sme mnohým rakovinám prostaty. Ale ľudia si málo uvedomujú, aký obrovský význam má vyšetrenie cez konečník. Je to lacné, jednoduché a nebolestivé vyšetrenie a dokážeme odhaliť 2 z 3 najčastejších onkologických ochorení muža. Jedno je rakovina prostaty a jedno je rakovina konečníka. Čiže to vyšetrenie má neuveriteľný význam. A nemalo by byť odkázané alebo ponechávané len na urológov, ale mal by ho robiť aj každý praktický lekár.
Ako náhle... Dôverujete aj praktickým lekárom, alebo môžeme Ja viem, že sú to profesionáli. Sú to naši kolegovia a je to od prípadu po prípad. Viete, tak ako aj moji kolegovia, urológovia sú lepší, horší, aj ako vodič autobusu chytia, že má vypité, aj ako kuchár presolí. Chápem. Beriem späť svoju otázku. Určite treba verieť aj praktickému lekárovi. Ak teda poprvé si na to trúfa, lebo aj od nich je to asi veľkoryse, že má to v popise práce, respektíve naučí sa a vie to svojmu pacientovi poskytnúť. Takže toto by som asi nenarúšala. A zrejme je to aj pre vás obrovská pomoc, že vám už pošlu pacienta, až keď teda naozaj niečo nie je v poriadku. Je to pre nás obrovská pomoc. V Českej republike sú v tomto napríklad trošinku ďalej ako my. Tento odber krvi na prostata špecifický antigén môže robiť už aj praktický lekár v Českej republike. Na Slovensku to môže robiť zatiaľ iba urológ alebo onkológ. V Českej republike aj praktickí lekára majú taký zákon alebo také usmernenie, že ak má pacient zvýšenú hodnotu krvi na PSA, už nechcem klamať, neviem, či do 14 dní alebo do mesiaca musí absolvovať urologické vyšetrenie. Či je to správne, či to nie je správne, to ukáže čas. My sme zatiaľ radi, že to môžeme robiť my. U mňa napríklad na mojom pracovisku, keď chce pacient preventívnu prehliadku, tak sa dostane na vyšetrenie do 14 dní. Ale sú pracoviska na Slovensku, kde čaká aj 2 roky. A to je nebezpečné. A to je už mimoriadne vážna situácia. Poďme k novinkám, čo sa týka technológií, respektíve metód toho vyšetrovania, lebo vieme, že ďalším krokom pri vyšetrovaní rakoviny prostaty, pri diagnostikovaní, tak by som povedala, je biopsia. A vieme aj, že vymyslím si teraz číslo, prepáčte, berme ho len ako orientačne, že dajme zo 100 biopsií je možno len 20 tých, ktoré sú skutočne rakovinové, teda sú nebezpečné. A tých 80 biopsií je, dá sa povedať, preventívnych, ale predsa len nie príjemných a musí sa to častejšie opakovať. Existujú nové metódy, o ktorých sme sa aj my pred začiatkom nášho podcastu rozprávali, ktoré slovenskí vedci vymysleli a uvádzajú ich v najbližšom období na trh. Sú to tzv. Glikány, ktoré sa vyšetrujú. Vy s nimi už máte s tými testami skúsenosť, tak trošku nám odhalte, čo môžeme pacientovi spôsobiť, okrem toho, že teda takýmto spôsobom teda prejde to testovanie. Čo to je teda za test a ako to pomáha v prvom rade asi pacientovi, ale v neposlednom rade asi aj vám, lekárom, ktorí ho viete ušetriť viacerých krokov. Nechce sa dotknúť žien, ale medicína je ženského rodu a je na nej veľa vecí nelogických, nevysvetliteľných a neopakovateľných. A my sa niekedy dostávame do situácie, že naozaj sa nevieme sami rozhodnúť, či máme robiť pacientovi biopsiu alebo nemáme robiť. Niekedy sú situácie, keď je tá biopsia naozaj nenahraditeľná. Že vieme, že má pacient s veľkou pravdepodobnosťou rakovinu prostaty. To sa dá hodnotiť podľa magnetickej rezonancie, podľa stavu, podľa hodnoty PSA a tak ďalej. To sú jednoznačné situácie. Tých je oveľa menej ako situácie, ktoré sú nejednoznačné. Ospravedlňujem sa, že vám do toho vstúpim, len naši diváci a možno poslucháči. Ja mám biopsiu za sebou, takže ja viem presne, o čo ide. Ale možno by sme mohli aspoň prezradiť, že o aký úkon ide a o biopsiu. Ďakujem. Biopsia prostaty alebo aj biopsia prsníku, biopsia krčka maternice je výkon, pri ktorom sa odoberá kúsok tkaniva z daného orgánu. V našom prípade je to z prostaty. A ako sme sa bavili, prostata je uložená pod močovým mechúrom a vyšetruje sa cez konečník alebo cez brucho. To znamená, ten odber vzorky sa realizuje buď cez konečník, alebo teraz podľa nových kritérií cez perineum. A jedno aj druhé je to nepríjemný výkon, nehovorím, že bolestivý, pre niekoho aj bolestivý a veľa ľudí, ktorí absolvovali biopsiu prostaty a mali by ju absolvovať znova, sa tomu radšej vyhýbajú. A preto je úžasné, keď prichádza niečo nové. Čiže má obrovský význam mať ešte nejaký pomocný parameter, pomocný ukazovateľ, ktorý mňa aj pacienta dokáže presvedčiť, že tá biopsia má význam alebo nemá význam. A dvaja významní slovenskí vedci, pôsobiaci aj v Slovenskej akadémii vied, inžinier Tkáč a inžinier Bertók, sa zaoberali spolu s nejakým slovenským tímom a ja som bol člen toho tímu. Oni sa zaoberali pátraním po novom onkomarkeri. Jak som povedal na začiatku, tie onkomarkery majú nejakú senzitivitu, špecificitu. To znamená, aby som to povedal tak ľudovo, v podstate výpravnosť, nakoľko významný a nakoľko dôležitý a nakoľko hodnoverný je pre mňa ten test. A oni objavili test, ktorý, ako ste povedali, je na báze glikánov,
ktorý nám dokáže v oveľa lepšej a presnejšej miere ukázať, či pacient potrebuje biopsiu prostaty. To znamená, vieme sa vyhnúť zbytočnému invazívnemu intervenčnému výkonu, ktorý niekedy pacient musí byť uspatý, to znamená, musí absolvovať interné predoperačné anesteziologické krátkodobá 2-hodinová, 3-hodinová hospitalizácia. Tí, ktorí robia tento výkon biopsiu prostaty bez anestézii, ten výkon naozaj tých mužov častokrát bolí. A nemôžeme zase tú biopsiu úplne naozaj dávať bokom. Určite nie, lebo má zmysel, keď máme jednoznačné kritéria, že urobme tú biopsiu, urobme. A práve máme pacientov, u ktorých sme si není istí. A tento test spolu s ostatnými, napríklad s magnetickou rezonanciou, nám ukáže v oveľa presnejšej miere, že tomuto chlapovi netreba robiť biopsiu prostaty, môžeme naozaj ešte čakať, môžeme počkať, zavolajme ho na kontrolu o rok, o 2 roky a porovnajme potom tie hodnoty krvi, aké boli. Samozrejme muž vie, že ak by sa mu zhoršil stav, že by chodil častejšie močiť, zhoršilo sa mu močenie, on môže kedykoľvek prísť. Čiže pre nás, ako pre urológov, a nielen na Slovensku, lebo tento test sa začal používať aj myslím, že v Nemecku, aj v iných krajinách. Dostáva sa do Európy. Dostáva sa určite do Európy. Čo im držíme palce slovenským vedcom, samozrejme. Je to inak úžasné, že v tejto dobe slovenskí vedci sa naozaj dostali tak ďaleko a hlavne píšu o tom, teraz vyjde článok v renomovanom časopise, čo sa týka urológie, aj v renomovaných zahraničných časopisoch vyšiel článok, tie recenzie sú veľmi dobré, čiže my si od toho sľubujeme, že budeme mať naozaj obrovského pomocníka pri diagnostike rakoviny prostaty. Keď hovoríte o rakovine prostaty a o tomto teste, tak sa musím priznať, že ja som teda tiež sledovaný pacient a dala som si robiť podobný test na rakovinu prsníka a teda mám dobré čísla, musím povedať, a je to pre ženu aj taká psychická, ako keby som povedala v prvom rade vzprúha, že nehovorím, že je to navždy, ale možno na nejaký rok, 2, kedy sa môžem si tak ako keby vydýchnuť a môžem ísť ďalej životom. To isté predpokladám, že zažije aj muž, ktorý má podozrenie na rakovinu prostaty a nemusí ísť teda na tú biopsiu, pretože tento test ho upokojí, alebo ho usmerní, alebo ako to... Asi upokojí, je dobrý výraz. Ja mojim pacientom, keď im hovorím takéto pozitívne výsledky, to znamená, že nemajú rakovinu a nepotrebujú biopsiu, ja hovorím, a kvôli tomu, že ten kameň, ktorý vám padol zo srdca, by nám rozbil dlažbu, kvôli tomu máme liaté podlahy. Takže je to naozaj prekrásny pocit. Ale ja pacientov zároveň, ako vy hovoríte, že na rok, na 2, na 3 máte pokoj. Myslím si to, ale netreba to preceňovať. Som z Trenčína a my milujeme hokej a hokej sa hrá na tretiny, takže hovorím pacientom, že viete, vyhrali sme prvú tretinu, ale musíme vyhrať celý zápas a eventuálne play-off. Čiže musíme si nechať aj my otvorené tie zadné vrátka, že hoci kedy sa tá situácia môže zvrtnúť, ale znova hovorím, vrátim sa k tomu testu, pre nás je obrovským prínosom. Ten test len musíme spomenúť, že je to otázka toho, že sa zoberie krv a nie je to nič nepríjemné, je to na základe vlastne Je to normálny štandardný odber krvi, ak sa pacient rozhodne, že chce tento test, bohužiaľ ten test zatiaľ nie je platený poisťovňami. Ani ten, čo som ja absolvovala, nie je, takže v pohode. Ja pevne verím, že príde raz doba, možno napríklad v rámci tohto mesiaca Movember, že sa vyzberajú peniaze a mužom, ktorí budú tento test potrebovať, sa ten test uhradí. V Českej republike to napríklad tak bolo. Existuje ešte jeden test, ktorý sa komerčne robí, ale nemá takú senzitivitu a špecificitu ako tento test slovenských vedcov, ktorí napríklad Češi zaplatili 5 000 mužom v rámci mesiaca Movember. Čiže možno je to aj taká výzva pre spoločnosť, pre umelcov, hercov, že by sa ten Movember viac dostal do povedomia a naozaj by sa možno našli peniaze aj na to, aby muži, ktorí tento test potrebujú, by si mohli dovoliť. My dvaja sa zhodneme určite na tom, že stále, čím sme starší, aspoň ja to tak vnímam, že zistujem, že vlastne tá prevencia je absolútne číslo 1 v živote každého jedného z nás. Hovorí sa, že ak zaplatíme deťom, aby športovalo, dáme im, vymyslím si, 1 euro na šport, tak sme ušetrili o 10 rokov 3 až 4 eurá na ich zdravotnícku opateru, pretože ak budete zdraví športovať a budete mať návyky na niečo, tak určite budete pre spoločnosť hodnotnejší, pretože ste zdraví a nestojíte toľko peňazí. Používate ho teda už aj na svojich pacientov, respektíve máte dobrú skúsenosť s týmto testom ako takým? Mám veľmi dobrú skúsenosť. Naozaj, keď to porovnám, alebo keď, viete, my tým pacientom, keď im príde test z Glycanostix a napíšu, že je veľká pravdepodobnosť rakoviny prostaty, ja si s pacientom sadnem. Dorobím mu magnetickú rezonanciu a následne mu urobíme tzv. Fúznu perineálnu biopsiu prostaty. To je veľmi moderná metóda, ktorú naozaj kopírujeme svet.
my sme ju nevymysleli, ale naozaj na Slovensku sa to už robí, že zlúčime statický obraz magnetickej rezonancie s dynamickým ultrazvukovým obrazom a dokážeme trafiť pri tej biopsii 2 mm, 3 mm ložisko a vieme nájsť karcinom prostaty a vieme toho pacienta zachytiť v lokalizovanom štádiu, teda kedy sa dá vyliečiť. A ja mám niekoľko pacientov, kde sme sa nevedeli rozhodnúť, či robiť biopsiu, či nerobiť biopsiu. A ten test je nakoľko presný, že na základe toho testu sme urobili magnetickú rezonanciu, odpichli sme biopsiu prostaty, alebo odobrali sme vzorky z prostaty a naozaj sme našli karcinom. Čiže pre nás je to obrovským pomocníkom naozaj pri tej fáze rozhodovania urobiť, neurobiť. Teraz sa opýtam tak všeobecne, že ak nás niekto dnes počul, alebo videl a zaujala ho naša téma, uvedomil si, že možno má už trošku nejaké problémy, nejaké signály, hovorím opäť k mužom viac menej teraz, má možnosť si niekde ten test ísť kúpiť a dať si ho spraviť? Robí sa to len v urologických ambulanciách, alebo je to normálne u nevieme? Podľa mňa sa to robí len robí sa to v urologických ambulanciách, myslím, že aj na stránke Glikanostics.sk alebo Glikanostics.com. Nájdeme kľudne chlapci môžu, páni, ktorí budú mať záujem. Ja mám webové stránky, urobím reklamu trošku aj sám sebe. www.prostata.sk To je originálne. www.urolog.sk www.vazektomia.sk Vy ste chytili najlepšie stránky. Bol som na začiatku na správnom mieste. Čiže my aj vďaka týmto stránkam máme naozaj veľmi veľa mužov, ktorí majú rakovinu prostaty, ale ešte vám poviem, v čom spočíva obrovský zmysel. Viete, rakovina prostaty je v 3 štádiách. Je generalizovaná, ktorá sa nedá vyliečiť. Je lokálne pokročilá, ktorá sa nedá vyliečiť. A je lokalizovaný karcinom, ktorý sa vyliečiť ako jeden jediný dá. A ono je obrovský rozdiel liečiť a obrovský rozdiel vyliečiť. A vďaka aj týmto testom a vďaka preventívnym prehliadkam sa nám pomer pacientov, ktorí mali generalizovaný a lokalizovaný, teda nevyliečiteľný, to je ten karcinom, ktorým viem predĺžiť život, ale nezachrániť, výrazne zmenil v prospech lokalizovaného, to znamená takého, ktorého viem vyliečiť a ľudí, ktorých viem zachrániť. A to je pre nás urológov obrovské plus. Aj vďaka týmto testom a vďaka týmto testom vieme tých pacientov aj ďalej sledovať. Že aká je aktivita toho ochorenia, či sa to ochorenie neprebúdza, čiže má to obrovský neuveriteľný význam. No, neuveriteľný význam má aj náš dnešný podcast, pretože ja mám pocit, že som sa zase dozvedela viac a to som mala pocit, že už som fakt dosť podkutá v rakovine prostaty a zase ste mi rozšírili obzor, ale som šťastná, že ste z môjho pohľadu naozaj veľmi jasne a veľmi vecne vysvetlili, že páni, prosím, myslite na seba, nebojte sa tej rakoviny prostaty, lebo stále je tu čas na to, aby sme ju odhalili skôr, ako ju budeme liečiť a trápiť sa s ňou. Vy ste chceli byť vždy urológom, alebo ako ste sa dostali k tomuto povodu? Ja som z hĺbky srdca nenávidel urológiu, obličky, mechúr, prostatu, chcel som byť chirurgom, ale nebolo vtedy miesto na chirurgii, slúbili mi, že idem na rok na urológiu a teraz si neviem predstaviť, že by som robil niečo iné ako urológiu. Ja mám syna, ktorý má 32 rokov, ktorý je tiež atestovaný urológ a robí už pri mne. Ste v 12 mali dieťa? Lebo teda naozaj musím povedať, že pán doktor vyzerá veľmi mlado. Viete, kto rýchlo bere, dvakrát bere. Okay, aj vďaka môjmu synovi som vyštudoval medicínu, lebo som mal obrovskú chuť a obrovskú taký impuls, ambíciu som mal. A môj otec bol tiež lekár, tak som rád, že to takto pokračuje. A my sme v Trenčíne, nám urológia tak učarovala, že my sme v Trenčíne postavili jednu prekrásnu súkromnú urologickú kliniku, ktorá poskytuje pacientom komplexné služby, vrátane diagnostiky rakoviny prostaty, preventívny prehliadok a iných. Čiže urológ som nechcel byť a som šťastný, že som urológ. Nič krajšie si neviem predstaviť. Ja sa vo svojich podcastoch vždy pýtam aj hostí na to, že vlastne je vidieť na väčšine z vás, že milujete svoju prácu a že vás tá práca nielen akože nabíja v tom, že sa cítite šťastní, keď pomôžete tým ľuďom, ale vy ste takí, ktorí ešte dokážete sa o to šťastie a možno aj o to vzdelanie podeliť a ísť ďalej. Povedali ste, že ste z lekárskej rodiny, to znamená, otec bol lekár, vy ste lekár, syn je lekár. No, nemáte dceru náhodou nejakú? Mám. A nechce byť lekárka? Ja budem šťastný, keď bude lekárka. Išla som k tomu, že keď si pán doktor Roman
Sokol môže oddychnúť. Tak čo to je? To je hokej? Hrávate hokej, keď ste z toho hokejového mesta? Alebo čomu sa venujete? Hokej nehrávam, ale mám kamarátov hokejistov. Všetkých kamarátov hokejistov. Držal som v rukách 7-krát Stanley Cup, 3-krát Gagarinov pohár. Takže sú to prekrásne zážitky. Teraz sme sa s Majkom Hosom rozlúčili s jeho kariérou, s Majkom Gáboríkom. Bol som na niekoľkých finále Stanley Cupov, ale som poľovník. Priznám sa, že ja si čistím hlavu tým, že polujem, mám tam telefón potichu, žijem na samote v drevenici so psíkmi a so svojou rodinou a tam si tak čistím hlavu, lebo viete, moji pacienti sa počase stanú nie mojimi pacienti, ale priateľmi. A práve to, čo sme sa bavili o tej rakovine, že tých pacientov, ktorých nevieme vyliečiť, výrazne ubúda a pribúda pacientov, ktorých vieme vyliečiť, oni sa nám tí pacienti točia v 3-6-mesačných intervaloch a my už naozaj častokrát vieme, že a tá urológia, vôbec onkológia je tak ťažká, že človek musí niekde tú psychohygienu nájsť a ja ju hľadám v lese. Hľadáte ju v lese, v prírode, absolútne tomu rozumiem a ak dovolíte, bude pre mňa radosťovať s ťou napriek tomu, že nemám žiaden Stanley Cup ani Gagarinov, ale stanem sa vašou priateľkou a napriek tomu, že nebudem vašim pacientom, bude pre mňa cťou, že budeme priatelia a že si budem môcť naďalej vážiť takýchto pánov doktorov, akých som dnes mala možnosť povedať. Ďakujem vám. Ja vám takisto ďakujem za krásne slova, ale viete, nie je to len o mne, je to o celom tíme lekárov a sestričiek, ktorí so mnou robia, náze skoro 30, takže ďakujem pekne aj v ich mene. Ďakujem pekne. Srdečne pozdravujeme celý tým okolo pána doktora Sokola a na vás sa obraciam možno len s takou malou prosbou, že myslíte na seba, myslíte na to, že to, ako dlho budete žiť a či vám bude všetko slúžiť tak, ako si predstavujete, je skutočne len a len na vás. Majte ešte pekný deň a teším sa zase niekedy na budúce v podcaste. Čo vy na to, pán doktor?